ani nápad. Tu si už nezačnem nič. Zdáš sa mi povedomý, šuhaj. Len si ber. V ruku ti škvrčí, až mi to trhá uši. A svojho smedu by vyschol aj storočný strom. To poznám. Čaria kúzla. Ale taký hlupák už nebudem. Ferko, kamarát. To ma zaleziem za pec a už nevystrčím nos. Už nikdy. Aj keby sa s Latkým pod oknom kotúrali. Hoci aj zbohriec. Aj strok. Aj teba som už niekde videl, silák. Ale kde? Napovedz. Ale veď je to jedno. Keď je dnes taký slávny deň, nech si kto si, len si ber. Thank you.